všetkým pekný, krásny deň. Vítam vás pri sledovaní druhej časti zo série srdečných rozhovorov. Je to projekt, ktorý beží na platforme prvého recenzovaného odborného internetového časopisu zameraného na osobný rozvoj. Časopis sa volá Prekroč svoj tieň. A témou dnešného srdečného rozhovoru je, keď niečo nie je v poriadku. Je to zároveň aj titulkom článku, ktorý bol publikovaný v našom časopise 12. mája v roku 2020. A autorkou tohto článku je doktorka Veronika Poláková. Ja ju tu mám dnes samozrejme ako hostia, takže týmto ťa, Veronika, srdečne vítam a ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Ďakujem, Eli. Ja by som ťa predstavila, skôr než ti dám slovo. Takže doktorka Veronika Poláková je členkou redakčnej rady spomínaného časopisu. Vyštudovala andragogiku a sociálnu pedagogiku, má doktorát zo sociálnej antropológie, je členkou Asociácie sociálnych pedagógov, pracuje so zdravotne znevýhodnenými deťmi a mládežou, venuje sa aj prevencii šikanovania a okrem toho všetkého, čo som vymenovala, je hrdou mamou syna s Aspergerovým syndromom. To sú jej slova, takže ja som si dovolila ju takto citovať. Mám ešte jednu úžasnú správu o Veronike, pretože nedávno jej vyšla kniha, ktorá sa volá Leové dobrodružstva. Je to krásna knižočka pre detičky a zároveň je doktorka Poláková aj spoluautorkou pracovného zošitu Leo radí rodičom, ako komunikovať s deťmi. Skôr než pôjdeme k našej téme, keď niečo nie je v poriadku, poprosím ťa, Veronika, že by si našim divákom tak stručne a v kocke predstavila svoju knihu, aby sme sa potom mohli posunúť ďalej, lebo my sa tejto tvojej knihe budeme venovať v špeciálnom vysielaní. Takže poprosím ťa, povedz nám o tejto knižke. Takže knižka, ten nápad vznikol niekedy pred 3 rokmi a som veľmi šťastná, že momentálne už je toto moje dieťa vonku. A v podstate je to taký preventívny program, čiže tá knižočka má 8 rozprávok, má nádherné ilustrácie a je súčasťou preventívneho programu zameranému na znižovanie šikanovania. A súčasťou tých materiálov je toho preventívneho programu nie len tá knižka, ale aj ten spomínaný pracovný zošit a brožúrka pre rodičov. Takže snažíme sa v rámci občianskeho združenia, ktorého som zakladajúcim členom, vdýchnuť život tejto knižočke, dostať ju do škôl a teda s cieľom znižovať alebo predchádzať šikanovaniu na školách. A som veľmi rada, že sledovatelia budú môcť sa bližšie zoznámiť s Leom a s jeho dobrodružstvami v samostatnom vysielaní. My sa tiež na to veľmi tešíme a držíme palce, aby knižka bola uvedená správnym spôsobom a tým najlepším spôsobom do života, aby vykročila ako nejaké také pomyselné tvoje ďalšie dieťa, ktorého pustíš do života a odovzdáš ho jeho osudu. A verím, že tak obďaleč budeš sledovať a zároveň dávať pozor na toto svoje ďalšie dieťatko. Takže prešli by sme teraz k téme, kvôli ktorej sme sa dnes stretli a ja by som začala tým, že by som odcitovala teraz jednu z najkľúčovejších častí tvojho článku, spomínaného článku, keď niečo nie je v poriadku. Takže citujem. V rukách nesiem obálku z Centra špeciálno-pedagogického poradenstva. Idem do kúpeľne, pretože to miesto je mojim útočiskom a tuším, že hrúbka obálky neveští nič dobré. Prečítam si celý obsah, opriem sa o radiátor a so slzami idem k zemi. Často opakujúce sa slová ako podpriemer, oslabený, zaostáva alebo nedostatočný boleli. Zavolilo ma množstvo otázok. Prečo? Prečo práve môj syn? Každý chce mať zdravé dieťa. Som slobodná matka bez podpory otca. Ako to zvládnem? Zvládnem to vôbec? Čo budem robiť? Milión otázok, no žiadna odpoveď. Len nával úzkosti, smútku, hnevu a zúfalstva. Koniec citátu. Čo ťa k napísaniu článku viedlo, to už vieme z tejto ukážky. Povedz prosím, prečo si sa rozhodla o tom takto úprimne a otvorene písať, pretože je to veľmi citlivá téma a veľmi osobná. Je to presne, ako hovoríš, veľmi citlivá, aj áno, osobná téma, ale počas svojho života sa stretávam čím ďalej s tým,
s čím ďalej tým viac rodičmi, ktorí prežívajú niečo podobné. Ako ste už spomenula, môj syn má Aspergerov syndrom. Tých diagnóz je množstvo, tých handicapov z nevýhodnení, keď niečo nie je v poriadku, značí, že niečo sa niečomu proste vymyká, hej. A dnes je toho strašne veľa a veľa rodičov takéto chvíle prežíva. Viem presne pochopiť, aké je to náročné, ale dokázala som sa s tým vyrovnať, dokázala som sa tomu vlastne postaviť čelom a chcela som kúsok zo seba a z tej sily vlastne nejakým spôsobom posunúť tým rodičom, aby nestrácali nádej, aby ten prvotný šok, ktorý je úplne prirodzený, nevnímali ako úplnú beznádej, hej, jednoducho stalo sa, ale dá sa s tým niečo robiť a vieme sa s tým dieťaťom dostať niekde, hej, že není to koniec sveta. Chcela som proste tým rodičom ako keby vdychnúť takú nádej. Preto som sa rozhodla, že napíšem takýto článok a s takouto domnienkou, že keď si ho niektorí rodičia prečítajú, tak možno, že zmení to ich pohľad a trošičku ich to tak ako keby naštartuje, pohľadí, že no, nestalo sa to len mne, ale vidím, že dá sa to zvládnuť, tak to idem skúsiť zvládnuť aj ja. To bol taký impuls k tomu. Áno. Určite si vieme, každý, kto si neprešiel, predstaviť, aké to môže byť ťažké. A tí, ktorí si takýmito situáciami v rodine prechádzajú, určite si veľmi radi prečítajú alebo vypočujú osobnú skúsenosť niekoho, kto si tým už prešiel a vie ponúknuť nejaké smerovanie alebo ukázať, že takto mne, toto mne zafungovalo, skúste, takto to možno bude fungovať aj vám. Keď som rozmýšľala nad touto témou, tak mi vyvstali také tri základné skupiny rodičov, ktorí sa vedia zaradiť do jednej z týchto troch skupín v prípade, že čelia situácii, keď ich dieťa je diagnostikované a má nejakú z týchto diagnóz, ktoré si spomínala a je to tzv. Na celý život. Tá prvá skupina je ten ideálny stav, ktorý by sme chceli, aby nastal vo všetkých rodinách a to je stav, keď rodič dokáže zaujať správne postoje, ktoré neubližujú ani dieťaťu, ani jemu samotnému, ani užšiemu či širšiemu okoliu. Dieťaťu to prospieva a uľahčuje mu to život. A pomáha ten rodič takýmto svojim zdravým a správnym postojom tomu dieťaťu sa rozvíjať a stavať na tom, čo dokáže, aby mohlo napredovať. Potom sú tam dva extrémy. Prvým extrémom je ľahostajný rodič. By som ho tak nazvala, možno ty ho budeš vedieť charakterizovať inak. Je to rodič, ktorý diagnózu dieťaťa buď podcení, alebo ju odmietne. Jednoducho nechce čeliť tej realite a žije v ilúzii. Druhý extrém je potom zasa pravý opak. To je príliš snaživý rodič, ktorý svojím prehnaným prístupom urobí z dieťaťa možno až väčšieho pacienta, ako v skutočnosti je, alebo ho dokonca až invalidizuje v takom tom abstraktnom zmysle slova. Viem, že oba tieto extrémy dokážu napáchať veľké škody, ktoré môžu mať až trvalé následky a zasahovať to dieťa po celý jeho život. Než prejdeme k tým extrémom, aby sme ukázali, že čomu sa treba vyvarovať, poďme najskôr na ten ideálny stav. Takže ten zlatý stred, čo je pre rodiča najťažšie a ako sa s tým správne vyrovnať, ako zaujať tie správne postoje a potom s tým súvisiace konanie. Kľúčové je podľa môjho názoru a podľa mojej skúsenosti akceptovať to tak, ako to je. Proste prijať to dieťa také, aké je. V tom zmysle, že s tým veľmi súvisí napríklad aj informovanosť. Hej. Zisťujem si o tej diagnóze, aby som vedel pochopiť to dieťa. Aj keď ho chcem zaradiť do toho života, je možné, že pri svojej diagnóze má len obmedzenú kapacitu a aby som vedela, kde ho, ako s ním pracovať, aby som ho netlačila mimo jeho kapacity. Hej? Čiže jednoducho prijať to dieťa, aké je, takisto zisťovať si informácie, aby som vedela to vnímanie. Ja sama som si zisťovala množstvo informácií, ešte teraz si zisťujem stále množstvo informácií a stále po rokoch prichádzam na niektoré nové veci, prečo to proste nefunguje a zisťujem, že jednoducho to dieťa na to nemá kapacitu. A tiež je kľúčové veľa si všímať. Veľa si všímať napríklad pri deťoch, ktoré majú nejaké stavy impulzívneho správania, dostanú sa do afektu. Oni tie emócie nevedia ovládať. Oni ich nevedia pomenovať.
my rodičia ich musíme naučiť pomenovať emóciu, musíme si odpozorovať, čo spôsobuje nejaké to afektívne správanie a snažiť sa tomu vyvarovať. Tiež veľa trpezlivosti, to je úplný základ, vysvetľovať. Sú diagnózy, pri ktorých naozaj krik je kontraproduktívny, aj keď je to únavné, je to náročné, ale jednoducho v niektorých prípadoch to dieťa vlastne ani nepochopí, prečo kričíme. Hej. Ono je to ťažko veľmi všeobecne uchopiť, pretože každý má iné prežívanie, každá diagnóza je iná, niečo so sebou prináša, ale keby som to mala povedať vo všeobecnosti, tak veľa naozaj trpezlivosti, tolerancie, akceptovať to prijatie je dôležité pre to dieťa, lebo ono cíti, či je prijaté alebo nie. Ono to cíti doma, ono to cíti v škole, takže naozaj nie, že tvárim sa, že ťa príjmem, ale vnútorne ťa nepríjmem, lebo tie detičky to vycítia, oni sú veľmi vnímavé. A informácie, hej, ako mu pomôcť, pretože keď pomôžem dieťaťu, pomôžem aj sebe, pomôžem mu aj, možno, že aj v rámci školy, hej, jednoducho hľadať tie cesty a získavať informácie. Toto by som povedala, že je taký zdravý postoj. Samozrejme, každý, keď niečo takéto príde, zlakne sa, je to niečo nové, je to možno vo všeobecnosti, spoločnosti vnímané niekedy ako niečo zlé, hej, lebo je to niečo iné. Ale práve preto je najdôležitejšia kľúčová tá rola rodiča, aby to dieťa sprevádzal v tom živote, hej. Takže ono to ide, ale v prvom rade musia rodičia vlastne pracovať so sebou. Je veľmi ťažké, podľa seba viem, že je veľmi ťažké sa s tým úplne stotožniť a vyrovnať. Nejde to ani zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň, ale jednoducho treba si uvedomiť, že to dieťa má len vás, že vás potrebuje a jedného dňa vám to vráti. To, ako k nemu budete pristupovať. Ono najhoršie všeobecne býva prijať veci, ktoré nevieme zmeniť. Pretože my máme vždy, ak sa ocitneme v nejakej diskomfortnej situácii, ktorá nám spôsobuje nám nejaké problémy a vôbec nám nespôsobuje nejakú radosť alebo potešenie, tak máme tendenciu to meniť a tlačiť na pilu. Ale toto je situácia, ktorú my jednoducho zmeniť nevieme, lebo tá diagnóza tam už je a je stanovená odborníkom. Takže prijať to, čo nevieme zmeniť, je pre nás to najťažšie. A ak s tým naozaj ten rodič veľmi dlho zápasí, tak potom aj to dieťa vlastne stráca čas, ktorý mohlo už efektívne využiť tým správnym vedením. A tak, ako si hovorila, to sa mi veľmi páčilo, že treba rozlíšiť reálnu kapacitu toho dieťaťa, čiže na čo to dieťa má a na čo nemá, a na tomto stávať, pretože ja osobne som presvedčená, že každé dieťa si zaslúži byť šťastné. A šťastné dieťa je vtedy, alebo dieťa je šťastné vtedy, keď je v niečom úspešné. Keď vidí za sebou niečo, čo dokázalo. A no, jedine môžeme takéto deti viesť k úspechom, keď budeme presne vedieť, že akým smerom ich vedieme, aká je ich kapacita. Tu mi napadá ďalšia otázka pre teba, Veronika, že kto pomáha rodičom rozoznať, povedzme, tieto limity dieťaťa alebo tú reálnu kapacitu? Sú nejakí odborníci, na ktorých sa môžu rodičia v tomto obrátiť o pomoc, reálnu pomoc? V podstate, keď rodičia majú pocit, že niečo nie je v poriadku, či už doma vnútorný, alebo príde nejaký podnet zo školy, že toto nie je asi celkom OK, tak je potrebné navštíviť nejakého odborníka. U detičiek, ktoré sú malé, ešte sú buď škôlkári, alebo ešte nechodia do škôlky, je diagnostika veľmi náročná, ale máme centra včasnej intervencie, ktoré sú veľmi napomocné v tomto, aj týmto menším detičkám. A pri starších deťoch už samozrejme centra špeciálno-pedagogického poradenstva, alebo centra poradenstva prevencie po novom teraz, kde dieťa jednoducho pozrie psychológ, zdiagnostikuje, povie rodičovi, áno, toto je nejaká medzera, v tomto vyniká, na tomto treba pracovať, prípadne stanoví možno diagnózu a určí ďalší postup. To sú tí ľudia, ktorí teda
sú kľúčoví v tom, hej. Pokiaľ rodič sa objedná do centra, dieťa v centre odborníci vlastne zdiagnostikujú, tak vedia následne určiť aj tie odporúčania pre rodičov aj do školy v podstate pri tých starších deťoch. Všetky tieto intervencie, aj odborné pracoviska, ktoré si spomínala, sú vlastne bezplatné pre rodičov. Môžu sa uchádzať o túto službu, nemusia platiť nič, alebo je to nejako hradené sociálnou, alebo teda zdravotnou poisťovňou, alebo ako je to v tomto smere? Oni centra poradenstva prevencie, tam je bezplatná diagnostika, to sú štátne v podstate centra. Ale sú aj súkromné centra diagnostické, napríklad Andreas v Bratislave, Adept v Žiline a podobne, a tam už sa platí. Tie už tým, že sú súkromné, tak už sú spoplatnené tie diagnostiky. Samozrejme. Vrátim sa ešte k tomu dieťaťu, ktoré by malo byť šťastné, a v tom šťastí by malo byť aj malo mať pocit, že je milované, ale dieťa je milované vtedy, ak je prijaté. To si teda hovorila ty. Čiže prijaté dieťa sa cíti aj milované. To je veľmi ťažké pre mnohých rodičov, ktorí by naozaj chceli to dieťa možno na silu vrátiť niekde, kde ani nikdy nebolo, ale chcú ho do nejakých vzorcov správania, ktoré vidia u väčšiny, ale v tomto prípade to nefunguje. A vtedy môže to dieťa mať pocit, že bude milované len ak urobí niečo, ak sa zapáči rodičovi, ak posluchne rodiča, ale toto cesta nie je určite, budeš so mnou súhlasiť, že dieťa musí mať pocit, že je milované také, aké je, bez podmienok. A to je aj teda o tom prijatí a nielen dieťaťa, ale aj tej situácie, ktorú neviem zmeniť. Určite áno. Pracuješ aj ty s rodičmi, ktorí majú takéto deti s takýmito diagnózami reálne v praxi? Máš takýchto rodičov, si s nimi v kontakte? Pracovala som aj sporadicky. Ako mám skúsenosti s viacerými rodičmi, ktorí majú takéto detičky, aj s rodičmi, ktorí teda akceptujú, aj s rodičmi, ktorí neakceptujú. Takže je to také rôznorodé. Vedela by si samozrejme pri zachovaní absolútnej anonymity a nejakého všeobecného popisu dať nám nejaký pekný príklad, okrem teda toho tvojho, že ty si to zvládla, nejaký pekný príklad iných rodičov, ktorí takto veľmi vzorovo zvládli takúto ťažkú a náročnú situáciu v rodine? Tak poznám mamičky, ktoré majú teda deti so znevýhodnením, či už jedno dieťatko alebo viac detičiek. Konkrétne príklady tiež, čo poznám, tak samotné tie maminky, ktoré majú detičky s takýmto znevýhodnením, ich to natoľko naštartovalo, to, že musia, som tu a musím tomu svojmu dieťaťu pomôcť, že jednoducho buď si založili vlastné občianske združenie a začali sa tomu venovať ešte viacej, zapájať aj to dieťatko, hej, že začali jednoducho žiť tým životom, alebo potom sú maminky, ktoré tak pracovali s tými detičkami, že v jednom prípade osmačka je tuším, hej, v 8. ročníku je dievčatko, tak dokáže ísť normálne fungovať v kolektíve. Je to dieťa na spektre autizmu a dokázalo ísť na lyžiarsky výcvik, dokázalo ísť do školy v prírode, na noc, bez matky. Jednoducho, čo tieto deti veľmi ťažko znášajú tie zmeny prostredia, tým, že sa s ňou pracovalo, tak sa stáva pomerne samostatnou. Hej, takže sú aj takéto príklady, poznám aj takých rodičov. A je to úžasný pocit. To verím. A možno toto je také vyznamenanie pre tieto mamičky, ktoré si spomínala. Určite sa aj mnohé iné v tomto nájdu. Takže týmto im chceme vzdať taký hold, že naozaj to zvládajú, aj keď to stojí veľmi veľa síl a aj takého osobného odriekania. Ale no tak už kam by sme neinvestovali, do čoho, ak nie do vlastných detí, do nášho potomstva, to je samozrejme. Poďme teraz k prvému extrému. Povedali sme si teda, ako by to malo vyzerať, aký je ten ideálny stav. Prvý extrém sme zadefinovali ako rodič, ktorý diagnózu dieťaťa podcení. Čo by si nám k tomuto, alebo ju odmieta, čo by si nám k tomuto povedala, Veronika?
prvom rade tým, že odmieta diagnózu, veľmi ubližuje tomu dieťaťu v prvom rade. V tom zmysle, že to dieťa má určité špecifické potreby, ktoré keď nemá uspokojené podľa svojho špecifického, nazvime to stavu v úvodzovkách, tak z toho môžu vyvstať ďalšie problémy. Stretla som sa s rodičmi, ktorí jednoducho boli názoru, že moje dieťa nemá žiadne ADHD, to si vymyslelo centrum. A jednoducho tie deti majú problémy v škole, prídu demotivované, ja neviem, domov. Tam v jednom prípade dostanú trest za to. Bol jeden prípad jedného chlapca, ktorý dostával tresty za to, že škaredo písal, hoci mal dysgrafiu, čiže neuhodné písmo, jednoducho nevedel to inak. Ale tým, že doma neakceptovali diagnózu, tak tým chlapec bol aj trestaný za to, keď škaredo písal. No a následne to malo potom odozvu na jeho nízkom sebavedomí, socializácii, bol utiahnutý, mal sklony k nejakým depresívnym stavom a podobne. Tam sme museli veľa robiť s asertivitou, so sebapoznaním a podobnými vecami. Jednoducho má to siahodlhé následky. Toto si rodičia veľakrát neuvedomujú, že keďže je tá diagnóza na celý život, tak ten čas je strašne dôležitý. Keď podchytím včas tú diagnózu a začnem s ňou pracovať, pracujem so sebou ako rodič, že sa s tým zmierim a následne pracujem s tým dieťaťom, tak keď je to dieťa staršie, tak niekedy tie špecifiká tou prácou úplne sa minimalizujú niektoré, hej? Že vieme strašne veľa urobiť. Ale keď to necháme tak, jednoducho je to vymyslená diagnóza, tebe sa nechce, alebo to si len vymyslela a podobné veci, tak sa to bude ťahať celý život s tým dieťaťom. Bude mať problém v kamarátskych vzťahoch, v partnerských vzťahoch, celkovo vo všetkom. Potom som mala prípady, kde teda dieťa malo byť zaradené ako do individuálneho vzdelávania. Aj škola to odporúčila, rodičia to ale proste zamietli. Povedali žiadne také, jeho ich dieťa je podľa nich lenivé. Dieťa muselo čakať, až kým bude mať 18 rokov, aby vôbec si mohlo samé poriešiť tú IVVP, keď už teda nebude potrebovať súhlas rodičov, aby si mohlo poriešiť odborníkov, nejakých, ktorí chce navštevovať, pretože rodičia mu to zakazovali. A je obdivuhodné, že to nedopadlo horšie v tomto konkrétnom prípade. Ale nechcem nejak rodičov strašiť, ale ak to dieťa sa bude cítiť dlhodobo nepochopené, ono tie deti niekedy môžu už byť tak zúfalé, že siahnu aj po nejakých zúfalých riešeniach. Hej. Môžu sa vlastne vyvinúť nejaké napríklad poruchy príjmu potravy, môžu sa vyvinúť suicidálne sklony, sebapoškodzovanie a podobné veci, z ktorých je potom veľmi, veľmi ťažko vonku. Pokiaľ nemá pocit, že je prijaté doma, potom napríklad nemá pocit, že je prijaté v škole, lebo napríklad je pre svoju inakosť šikanované, dajme tomu. Kam to dieťa má ísť po podporu, keď ju nemá doma, nemajú ani v škole. A to sú dve prostredia, v ktorých trávi najviac času. Rodina, škola. Není prijaté ani tam, ani tam. Čo to dieťa urobí? Len nejaký zúfalý čin. Takže ten rodič je prvý, za ktorým to dieťa môže prísť a pokiaľ tú podporu nenájde u neho, tak bohužiaľ niekedy to naozaj môže fatálne skončiť. Toto sú veľmi vážne a veľmi ťažké dôsledky rodičovského prístupu, kedy rodičia teda odmietajú čeliť reálnej situácii. Ono vždy, také tie zúfalé kroky sú volaním o pomoc alebo o pozornosť tých detí. Takisto aj prílišný vzdor, alebo ja neviem, drogy, alebo nejaké partie, ktoré robia výtržnosti. Tam tiež treba často hľadať práve príčinu v tom, že dieťa nebolo prijaté alebo pochopené v rodine a v škole. Čiže toto... Mňa, keď si rozprávala o tých rodičoch, ktorí v úvodzovkách ospravedlňujú svoje dieťa, že je len lenivé a majú pocit, že tým je to vlastne všetko vyriešené, oni si neuvedomujú, že už len to, že ich dieťa je lenivé, že to je vlastne ich vlastná vizitka,
podstate, že oni to dieťa nevedia dobre motivovať, že ho neviedli, nedali mu nejaké pravidlá, že nemá nejaký koncept, nejaké vzorce, ktoré ho naučili, vzorce správania, ale je lenivé. Veď to je ich vizitka tých rodičov, keď povedia, že moje dieťa je lenivé. No je, rodičia sú rôzni a častokrát sa stretávam s týmto typom rodičov, ktorí teda neakceptujú ani diagnózy, ani žiadne iné veci, pri tých, ktorí sú, povedzme, definovaní ako nezrelí rodičia. Hej, že, alebo ako sa to tak nejak ľudovo povie, že keď deti majú deti možno, ale poznám aj prípady nezrelých rodičov a tam naozaj je to veľmi náročné, pretože tým, že nie sú dostatočne zrelí na niektoré veci, tak oni to tiež nejak nevedia veľmi ovplyvniť. To zase pochádza z ich ďalšieho rodinného prostredia. To je vlastne len nejaký kolobeh, ktorý sa krúti z generácie do generácie. A mala som takýto prípad, pretože tam v podstate títo rodičia myslia prevažne na svoje potreby. Oni sa nevedia hľadieť na potreby svojich detí. Nie sú dostatočne empatickí, nemajú ten nejaký pocit zodpovednosti dostatočne rozvinutý. Takže pokiaľ je to ešte takáto kombinácia, tak je to naozaj, naozaj veľký problém. V akej vekovej kategórii sa nachádzajú tí tzv. Nezrelí rodičia? Nepredpokladám, že sú nezrelí tým, že by mali v 18-19 rokoch to dieťa. Či áno? Tam ani tak nejde o vek, ako možno o to, z akého rodinného prostredia oni pochádzajú, či mali dostatok podnetov pre svoj rozvoj. Hej. Môže byť 17-ročná matka, ktorá je zrelšia ako 26-ročná matka. Hej. Takže tam záleží od strašne veľa faktorov. Som rada, že ste to povedala, lebo som chcela, aby naši diváci si uvedomili, že ja hovorím o nezrelom rodičovi, že ide o istú mentálnu a psychickú zrelosť, respektíve nezrelosť. Ak my, alebo ak ten dospelý nemá na osvojené správne sociálne vzorce sociálneho správania z vlastnej rodiny, tak potom nemôže ani odovzdať ich ani tomu dieťaťu, takže tam sa potom vlastne ako keby dedí istým spôsobom. Ako je dedičná chudoba v istej skupine našich obyvateľov, tak by sme mohli povedať, že je to aj dedičná nezrelosť, lebo keď neodovzdám tomu dieťaťu správne kompetencie do života, tak potom ani to dieťa nemôže moje v dospelosti potom mne vnúčatka vychovať také, aké by teda bolo vhodné. Ja chcem ešte pripomenúť divákom, ktorí nás sledujú online, ak vás táto téma zaujíma, sme veľmi radi, ale ak máte nejaké postrehy alebo otázky, tak pokojne napíšte do komentárov. Veronika veľmi rada a ochotne bude na ne odpovedať. Mám tu jeden taký citát z tvojho článku, ktorý som si tiež vypichla. Máš tam napísané, že malé pokroky sú veľké víťazstvá. O tom by sme tiež mohli hovoriť chvíľočku, že rodičia by nemali očakávať od detí, a to je jedno, či majú nejakú diagnózu, alebo sú úplne zdravé, nejaké veľké veci. Pretože na tých malých úspechoch a na malých pokrokoch sú potom postavené celkovo životné víťazstvá. Čo by si k tomuto povedala? Teda, že malé pokroky sú veľké víťazstvá. Žijeme v dobe, kedy majú ľudia možno tendenciu porovnávať sa, ukazovať sa, a niekedy som mala takú skúsenosť, že tie mamičky napríklad, keď boli niekde spolu s tými deťmi, moje už robí toto a tvoje ešte nie a podobne. Toto si treba uvedomiť, že každé dieťa má svoje tempo. Hej. Jedno dieťa proste na nočník bude chodiť, keď má 1,5 roka, druhé, keď bude mať 2,5 roka. Vždycky, keď sa bude dieťa do niečoho nútiť, len preto, lebo nie, možno rodič čítal, že už by to mal vedieť, tak tým tlakom mu vôbec nepomôže. Môže ho dokonca zablokovať. To je jedno, či je to dieťa, ktoré má nejakú diagnózu, alebo je to dieťa, ktoré nemá. Ale žiaden tlak ešte žiadnemu nikomu nepomohol. Ani my dospelí nemáme radi, keď sa na nás tlačí. Hej. A tými malými pokrokmi
možno rodičia detí, ktoré majú nejaké ťažšie znevýhodnenie, tí by vedeli o tom naozaj veľa rozprávať. Konkrétne tento pokrok, ktorý si spomenula z môjho článku, tam išlo napríklad o to, keď tak zalovím v pamäti, že moje dieťa dokázalo pomenovať emócie. Ja som bola neskutočne šťastná z toho, že on dokázal pomenovať svoju emóciu. Pretože keď dokáže pomenovať emóciu, tak ja presne viem, čo mu je a vieme sa o tom ďalej rozprávať. Keď ja neviem, čo môjmu dieťaťu je, ja mu neviem pomôcť. Hej, v tomto kontexte proste pre mňa to bolo veľké víťazstvo naozaj, ktoré nás veľmi posunulo. Alebo aj len možno prvé kroky detí, ktoré majú nejaký handicap, že nemôžu chodiť napríklad, hej. A vtedy teda, keď tento dieťa urobí nejaký prvý krok, hoci možno vo 8 rokoch, vieš si predstaviť, čo to musí pre toho rodiča byť. Za úžasný moment, že trošku ináč možno tí rodičia vnímajú naozaj tie pokroky ako rodičia, ktorí sa s tým nikdy nestretli. Ale kto to nezažil, tak to asi ťažko pochopí. A kto to práve zažíva, tak tam by som len chcela tým rodičom povedať, že naozaj vaše dieťa sa snaží určite zo všetkých síl a naozaj si vážte každú jednu maličkosť, lebo pre neho je to fakt obrovský krok. Áno, pre niekoho samozrejmosť a malichernosť a pre iného, vzhľadom k jeho podmienkam a k jeho kapacitám, je to obrovský úspech. Na tie tlaky, tým tlakom musíme vzdorovať aj my dospelí. Je to, ako si spomínala, že žijeme v spoločnosti, kde máme veľký tlak na výkon, máme obrovské množstvo podnetov, musíme podávať výkon, musíme nejaké výsledky. Ale ako rodičia si musíme dávať pozor na to, aby sme toto neprenášali, tento stres na naše deti, lebo naozaj na nich môžeme napáchať veľké škody, s ktorými potom budú zápasiť a častokrát aj úplne zbytočne celý život. Poďme teraz prejsť k druhému extrému. To je tzv., ja som si ho tak nazvala pre seba, že helikoptérový rodič, ktorý neustále ako helikoptéra proste krúži okolo toho dieťaťa a dozerá na ňo a snaží sa mu uľahčiť všetko, čo len aby nemusel ani takto prštekom pohnúť, lebo má nejakú diagnózu. Že je to taký ten úzkostlivý rodič, ktorý zasa to preháňa na tú druhú stranu. Máš aj s takýmto typom rodiča skúsenosti? Mám skúsenosť, áno, aj s týmto typom rodičov. S tým, že na začiatok vám poviem, že vždycky žiadny extrém není dobrý. Vždy tá stredná, zlatá stredná cesta je asi to práve orechové, lebo častokrát, dobre, rodič vidí, že má dieťa nejakú diagnózu, zľakne sa, bože, čo teraz bude, ja sa musím o neho starať a ja ho musím preniesť týmto svetom, lebo musím ho ochrániť, lebo mu všetci ublížia, lebo on je slabý a podobné veci. A oni to myslia dobre. Ja rozumiem, hej. Avšak nevedome tiež vlastne ubližujú tomu dieťaťu. Z mojej skúsenosti deti, ktoré mali takúto zvýšenú starostlivosť, viem aj jeden konkrétny príklad, tamto dieťa bolo v takej bublinke, že napríklad absolútne nemalo schopnosť riešiť problém. Keď bol nejaký problém, prišla maminka, nechaj, vyriešim to, nie, to ja vyrieším. A to je úplne zle. Ja viem, že oni chcú pomôcť, ale jednoducho deti nebudú naučené žiadnej samostatnosti, žiadnej zodpovednosti a jedného dňa ten rodič odíde, alebo to dieťa odíde od toho rodiča a bude musieť fungovať samostatne, ak toho bude schopné, hej. Lebo máme možno handicapy, kde naozaj vieme, že celý život bude niekto musieť pri tom dieťati byť, hej. Ale máme aj také znevýhodnenia, kde v dospelosti napríklad ľudia s Aspergerovým syndromom dokážu úplne fantasticky fungovať. A pokiaľ také dieťa, ktoré má, dajme tomu, ten Aspergerov syndrom a je fyzicky aj mentálne na tom tak, že dokáže si tie šnúrky zaviazať, dokáže sa najesť, dokáže si sám tvoriť svoj nejaký čas, organizovať si čas a podobné veci, tak ho treba nechať. Treba ho len sprevádzať. Poď, ideme to urobiť spolu. Poď, vyriešime to spolu. Po dieťa naučím, ako si to môžeš zorganizovať, aby to dieťa bolo samostatné. Lebo keď to ten rodičatko bude robiť za ňoho, to dieťa bude stratené,
úplne stratené v živote. Hej. Mala som tento prípad, čo to dieťa, že nedokázalo riešiť problém, tam ako náhle prišla menšia záťažová situácia, dieťa išlo do paniky, ale vyslovene do panického ataku, zrýchlený tep, všetko hotovo, nevedel, čo má robiť. Hej. Čiže ono, aj keď to možno myslia dobre, tak isto, ako v tom prvom prípade, tiež to má dlhodobé dôsledky na to dieťa. Hej. Neučia ho možno, neučia ho tým pádom zodpovednosti, ako som vravala, neučia ho samostatnosti, ako potom môžu chcieť, aby fungoval v spoločnosti. A on bude potrebovať fungovať v spoločnosti. Áno, každý, my ako rodičia si musíme uvedomiť, a to je jedno, či už máme dieťa s nejakou diagnózou alebo zdravé dieťa, že my tu nebudeme večne. A my sme tu na to, aby sme do toho dieťaťa vložili to, čo, na čo sme tu vlastne ako rodičia. Čiže naučiť ho nejakým základným kompetenciám, ktoré bude vedieť využívať v sociálnych kontaktoch, dať mu lásku, dať mu bezpodmienečné prijatie, byť mu pod podporou a dávať mu pomoc, keď tú pomoc naozaj nevyhnutne potrebuje. Ale musíme tie deti naučiť v rámci tých ich kapacít, ktoré majú, aby dokázali byť, tak ako si povedala, samostatní, aby vedeli plnohodnotne fungovať. Pretože nemôžeme stále nad nimi lietať ako helikoptéra a ten reflektor, proste stále ich osvecovať tým reflektorom. Ja si myslím, že mnohé takéto deti helikopterových rodičov majú pocit, že nemôžu dýchať, že im chýba sloboda, ktorú potrebujú na svoj prirodzený a samostatný rozvoj. To potrebuje každá ľudská bytosť. A ten rodič, čím je to dieťa staršie, by mal byť tak, ako, že stále ďalej a ďalej, ale vždy na tom obzore, aby to dieťa vedelo, že áno, ten rodič je tu, keď ho potrebujem, ale mám aj tú svoju potrebnú dávku slobody. Áno, chcela si niečo povedať? Že áno, určite. Ja som chcela len podotknúť, že niekedy majú potom z toho tie deti aj ten opačný efekt v tom zmysle, že majú, keď si už začnú uvedomovať viacej, majú pocit menej cennosti. Hej, že ten rodič tým, že za nich všetko robí, môže im dávať pocit, že sú neschopní. A s týmto je veľmi ťažké potom pracovať, s takým tým ubitým sebavedomím v podstate. A je to na hrozne, hrozne dlho. Takže aj takto to môžu potom tie deti neskôr vnímať, hej, že sa cítia neschopné. Čítala som o výsledky jednej štúdie, ktorá sa zamerala na deti rodičov, ktorí takto prehnane sa starali o svoje deti. A tie deti potom dostali sa do určitého štádiu uvedomenia si, že vlastne všetko ich tí rodičia pripravili takýmto prístupom, prehnaným, starostlivým prístupom a veľké percento detí potom vlastne dokonca týralo svojich rodičov v dospelosti. Oni už došli do štádiu dospelosti, rodičia boli už seniori a bolo veľké vysoké percento detí, ktoré v dôsledku takejto prehnanej výchovy týrali vlastných rodičov, čo je pre mňa ako úplná tragédia. Mám tu ďalší citát z článku, ktorého témou je, keď niečo nie je v poriadku, a je to zároveň aj téma nášho vysielania, tak by som ocitovala také dva riadky ďalšie z tvojho článku. Citujem. Pre každého rodiča je šok, keď zistí, že s jeho dieťaťom niečo nie je v poriadku a nedaj Bože, je to záležitosť na celý život. Zlomí nás to áno, ale len na chvíľu. Koniec citátu. A mne táto krásna myšlienka rozbehla takú predstavu alebo uvedomenie si, že aj my rodičia, nech sa snažíme akokoľvek byť dobrí a dokonalí, stále sme ľudské bytosti a z toho titulu máme právo aj na chvíle slabosti či zúfalstva alebo na chvíle zlyhania. A to isté by sme mali potom vidieť aj v tých našich deťoch. Aj oni majú právo na zlyhanie, aj na slabé chvíľky. Dôležité ale je znova sa zhlboka nadýchnuť a pokračovať ďalej. A môžeš nám popísať takúto situáciu, možno nie na začiatku, ale v priebehu tých rokov z tvojho osobného života, ktoré teda ubehli od stanovenia diagnózy a ako si ju zvládla a čo ti znova pomohlo nabrať sily? Ja by som možno povedala aj tú prvú situáciu, ktorú som zažila, lebo tá mi zostala niekde veľmi hlboko vrytá a to je to, čo by som aj chcela odkázať aj tým druhým rodičom, ktorí to prežívajú, že keď som jednoducho
zistila tie veci, ktoré nie sú OK, keď som si prečítala všetky tie papiere, popisy a tak ďalej. Presne ako si na začiatku citovala, išla som k zemi a áno, aj som si poplakala. Je to šok, proste je to prvotná nejaká emocionálna reakcia, je to úplne v poriadku. A uvedomila som si jednu vec, že tým, že sa pýtam, čo budem robiť, tak vlastne nikomu nepomôžem. A pár dní na to prišiel za mnou môj syn, usmial sa na mňa a ja sa na ňo pozerám a vravím si, tak toto nejde, ty ma budeš potrebovať, ja mám pre koho žiť a ideme na to, poď, ideme sa na to pozrieť, ideme proste pracovať a naštartovala som sa jednoducho. Treba si uvedomiť, že tým, že keď budeme sa pýtať prečo, tak sklzneme k tomu, k takej nejakej sebalútosti, hej? Ale hľadať tie riešenia jednoducho, že a idem sa postaviť a idem si o tom zistiť a idem sa možno stretnúť s podobnými rodičmi a porozprávať sa s nimi, lebo aj takéto podporné skupiny veľmi pomáhajú si utriediť trošku tie myšlienky. Keď ten rodič možno nemá v rodine podporu, hej, že ja neviem, starí rodičia alebo nejaké širšie okolie sa pozerať cez prsty, lebo aj s tým som sa stretla, bohužiaľ, tak sú stále aj podporné rodičovské skupiny, kde tú podporu vedia nájsť. Takže tým rodičom má vždy kto pomôcť, len sa musia odraziť z toho dna. Hej, že z toho pádu, že naozaj nejdem sa tu v úvodzovkách váhať po zemi, ale idem sa postaviť a idem jednoducho to dieťa chytiť za ruku a zvládneme to spolu. Takéto odhodlanie a pre mňa osobne v živote má najväčšia motivácia je môj syn. A on mi jednoducho pri každom páde stávam kvôli nemu. Jednoducho, čo viac namotivuje alebo čo viac má akú motiváciu rodič než vlastné dieťa. A potom ten úžasný pocit toho zadosťučinenia, keď vidí, že to dieťa sa zlepšuje, že napreduje a že teda sú tam tie malé pokroky, ktoré vedú k veľkým víťazstvám. Tak ako si predtým hovorila, že dieťa by malo vedieť pomenovať svoje emócie a svoje pocity, a s týmto máme často aj my sami dospelí alebo rodičia problém, že čelíme situácii, ktorá nás nejakým spôsobom devastuje, ale zmietame sa v tých pocitoch, ktoré to v nás vyvolá, ale sami ani nevieme vlastne povedať, že čo cítime a ako sa cítime a prečo sa tak cítime. Čiže ja by som tuto povedala, že nielen teda učiť deti pomenovať svoje pocity, ale aj v prvom rade my by sme sa to mali učiť. A takou dobrou a síce tvrdou školou sú práve situácie, o ktorých sa bavíme, že ten rodič teda čelí ťažkej diagnóze na celý život svojho dieťaťa, že ho to zlomí, že má pocit zúfalstva, tak ako si aj ty opisovala. Ale predtým, než sa odrazíme z toho dna, by sme mali vojsť do seba a tak, ako si aj ty hovorila, pýtať sa samých seba, že čo môžem pre to urobiť, ale ešte predtým skôr si presne zadefinovať, že čo cítim, alebo ja sa nemôžem zbaviť nejakého nepríjemného, diskomfortného pocitu, pokiaľ ja presne neviem, čo je to za pocit. Keď som smedná, ale neviem pomenovať, že som smedná, tak ako sa mám napiť vody, keď neviem, že som smedná? Asi takto by som to prirovnala. A v takýchto situáciách veľmi ťažkých pre rodičov je častokrát taká tendencia alebo riziko, že ten rodič sklzne do roli obete. A to by som, ak verím, že budeš so mnou súhlasiť, tiež chcela tak ako keby vyzdvihnúť, že to je to najhoršie, čo sa nám môže stať. Že my sklzneme do role obete a to si už ty povedala. Začneme sa lutovať a potom samozrejme nemáme sily, ani schopnosti, ani kapacity na to, aby sme sa poobzerali okolo seba a uvedomili si, čo treba robiť a hlavne konať. Lebo ako si aj ty povedala, u toho dieťaťa je čas veľmi dôležitý a tam ide možno každú hodinu, ak nie minútu. Áno. Určite áno. A je to veľakrát aj náročné, ale mne osobne naozaj pomáha to zadefinovanie si tých špecifík. Hej? Jednoducho, veľakrát je to tak ťažké, že mám chuť už aj ja ho fakt už, ja neviem, vyplieskať vyslovene, keď už je to ťažké. Ale požiaľ, ešte stále to nevie, alebo čo.
ale si potom uvedomím, že jednoducho on má tie exekutívne funkcie narušené a ja nemôžem chcieť nemožné. Toto mne veľakrát sa tak zastavím a poviem si, že kľud, on to nerobí na schvál, jednoducho, on na toto naozaj nemá kapacitu. To je ďalšia vec, ktorá tiež pomáha niekedy v tých ťažkých chvíľach, ale to je zase o tom, ako som vravala na začiatku, že ten rodič by si mal zisťovať, hej, mal by možno sa informovať, byť v tých podporných skupinách a podobne, aby to vedel teda, že pochopiť a celý čas pracovať so sebou, hej. Ja som sa neskutočne posunula len kvôli tomu, v akej situácii sme so synom, on v podstate ako keby spôsobil ten môj nejaký rast, lebo musela som sama so sebou začať pracovať, aj so svojimi emóciami, so svojimi nejakými reakciami. A ja to teda v podstate vnímam ako takú tenicu s odstupom času. Ale každý má iné prežívanie, áno, je to náročné, ale toto ma napadlo, že je tiež celkom dôležité, keď vieme, ako sme sa už rozprávali o tej kapacite, predýchať to kľud, nerozčuluj sa, jednoducho on to takto nedá, poďme nájsť iný spôsob, hej, a skúsiť hľadať sa iné spôsoby. Či už je to v škole, alebo v nejakých konkrétnych situáciách. Tak toto nepôjde, idem to skúsiť inak. Primeranie kapacite toho dieťaťa. A tým pádom, keď nájdeme tú spoločnú cestu, tak aj ten rodič je menej nadchnutý, menej vyčerpaný, podráždený, lebo zrazu vidie, že to ide a naozaj stačí niekedy strašne málo. Treba čeliť vždy realite a nežiť v ilúzii. Veľmi sa mi páčilo, ako si hovorila, že tvoj syn ťa vlastne priviedol na cestu tvojho vlastného osobného rozvoja, čo ma veľmi tešilo, lebo my sme časopis zameraný na osobný rozvoj a tuto máme krásny príklad toho, ako dospelý človek v roli rodiča môže na sebe pracovať a na svojom vlastnom osobnom rozvoji len vďaka tomu, že situácia zdravotného stavu jeho dieťaťa ho doviedla do okolností, ktorým by inak nemusel čeliť, ale tým, že ich čeli a zdravo tú situáciu uchopí, tak pracuje nielen na rozvoji toho dieťaťa, ale paradoxne aj na rozvoji samého seba. Čo je ďalšia pridaná hodnota, by sme mohli povedať? Ja verím, budeme už pomaličky končiť. Ak máš ešte niečo, čo by si chcela poznamenať, tak máš ešte priestor, však samozrejme ešte budeš mať. Ja ešte na záver ocitujem niečo z tvojho článku, takže skús ešte prípadne, ak by si chcela, či ti niečo napadlo, podotknúť. Mňa len napadlo povedať to, ja mám také životné heslo, alebo krédo, nikdy sa nevzdá. A len to by som chcela tým rodičom pripomenúť. Nikdy sa nevzdávajte, aj keď to niekedy vyzerá, že vám nemá kto pomôcť, vždy vám má kto pomôcť. Vždy sa nájde niekto, kto vám pomôže v tej ťažkej situácii a na koho sa môžete obrátiť o tú podporu alebo pomoc. A v končnom dôsledku my sami sme si zdrojom síly a podpory. Keď z vonkajších zdrojov nič neprichádza, tak tu je to miesto, ktoré je najpevnejším bodom v celom vesmíru a vesmíre a dokážeme z toho čerpať silu a sami sebe si byť pomocou. Ja verím, že dnešné naše vysielanie srdečných rozhovorov, ktoré sa nieslo v téme, keď niečo nie je v poriadku a vychádzali sme z tvojho článku, Veronika, tak verím, že je istým povzbudením pre rodičov, ktorí dennodenne zápasia s problémami spojenými s diagnózou ich dieťaťa, zápasia s vlastnými zlyhaniami a omylmi, stápaním v neistote a zúfalstve a že naozaj nič nie je také, čo by sa nedalo vyriešiť a že v tom nie sú sami. A celkom na záver, skôr než ti poďakujem za dnešné vysielanie, ocitujem jednu takú z tých ďalších veľmi silných častí tvojho článku. Citujem. Bude to ťažké, ale vaše deti vám to vrátia. Nezabudnú, kto im venoval pozornosť, kto pri nich stál, keď to potrebovali a kto im veril. A počase príde chvíľa, keď si plne uvedomíte, akú skvelú vec ste dokázali. Koniec citátu. Čo k tomu dodať, Veronika? Z vlastnej skúsenosti je to tak jednoducho, keď to človek uchopí do tých oprát a pracuje s tým dieťaťom a zrazu vidí tie výsledky a jednoducho to dieťa možno samé aj príde za tým rodičom. Hej, a poďakuje mu.
tak to je jednoducho úžasné. Už len to, keď vidíte, že ja som s ním pracovala a teraz vie samostatne fungovať. Čo viac si môže rodič prijať? Hej, podľa svojej vlastnej maminy viem, že rodič si najviac pre, aby jeho dieťa fungovalo, bolo samostatné, viedlo riadny život proste a toto je asi to najviac. A tým, že pracujeme, keď pracujeme s tými deťmi, tak im pomôžeme do tohto stavu. A oni to proste ocenia. Takže vidieť, ako to dieťa rastie, ako sa mu darí, ako zvláda to, čo predtým možno nezvládu. Hej, alebo vidíte už len možno niekedy frázy, ktoré používa na riešenie nejakých situácií, že si ich osvojí a teraz si poviete, že Bože, veď toto som ho učila pred 2 rokmi, on to reálne používa v komunikácii. Takýmto spôsobom sa vám to viete tiež vrátiť a je to naozaj úžasné. A tam si uvedomíte, že naozaj urobila som veľa práce a moje dieťa sa posunulo aj vďaka mne a vďaka tomu, že som dokázala akceptovať a prijať jeho situáciu a stotožniť sa s ňou. Áno, nikdy nevieme, kedy príde odmena alebo pochvala. Môže to byť aj v horizonte niekoľkých rokov, ale vždy to stojí za to a potom sa to krásne prepojí, tak ako si ty teraz povedala. Ďakujem ti, Veronika, veľmi pekne za úžasný rozhovor, za to, že si si urobila čas, že si bola ochotná takto otvorene o tom rozprávať, odkryť vlastne svoje vnútro, svoje osobné problémy, zlyhania, ale aj radosti, malé aj veľké. Vedela si to podoprieť svojimi profesionálnymi skúsenosťami, tým, že teda pracuješ v tejto oblasti. Veľmi si to cením, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. A milí diváci, my vám spolu s Veronikou držíme palce. Ďakujeme vám za sledovanie a sme veľmi radi, ak sme vám aspoň trochu pomohli, respektíve povzbudili vás. Ak poznáte niekoho, komu by toto video bolo osožné, pošlite mu ho, prezdielajte ho na sociálnych sieťach. Nech sa pozitívna energia a istá múdrosť z tohto videa šíria čo najďalej. Video si budete môcť pozrieť na facebookovom profile nášho časopisu Prekroč svoj tieň, takisto na webe nášho časopisu www.prekrocsvojtieň.sk a takisto bude nahraté aj na YouTube kanály Prekroč svoj tieň. Pripravujem pre vás ďalšie zaujímavé rozhovory s ďalšími zaujímavými hostiami. Na budúci týždeň, 4. júna v nedeľu, bude vysielanie na tému o šťastí a nešťastí v tomto živote. Je to takisto článok, ktorý vyšiel medzi tými prvými po spustení časopisu online. A keďže autorkou toho článku som ja, tak ja si na budúce teda vymením rolu. Nebudem v roli moderátorky, ale budem v roli hostia. A moderovať ten srdečný rozhovor bude náš kolega z redakčnej rady, Kristofer Daniš, ktorý je zároveň aj môjim zástupcom, teda šéf-redaktorky a kreatívnym tajomníkom. Ďakujem vám všetkým za sledovanie, či už ste sledovali teraz v živom prenose alebo potom zo záznamu. Ešte raz tebe, Veronika, veľmi pekne ďakujem. Želám vám všetkým krásny zvyšok víkendu a zajtra úspešný štart do nového pracovného týždňa. A nebojte sa prekračovať svoj tieň, pretože nikto iný to za vás neurobí. Majte sa krásne. Ďakujem, majte sa krásne. Ahoj. Ahoj.